Toto je sci-fi, kámo, preboha, to čo je? Ja som Fokus a vítam vás u nového videa. Dnes tu máme hororovú hru, ktorá sa nazýva Bendy. Táto hra ma natoľko zaujala, prišla mi natoľko zaujímavá, že som sa rozhodol ju natočiť. Je zdarma na Steame, môžete si ju stiahnuť a vyskúšať, pokiaľ by sa vám páčila. Stručne vám to vysvetlím, že o čo sa bude približne jednať v tejto hre. Jedná sa o kreslený horor, v ktorom budeme zbierať rôzne artefakty, ktoré nám budú slúžiť ako nejaká pomôcka, že aby sme niečo aplikovali. Také niečo podobné to bude ako v Outlaste, že budete musieť niečo nazbierať a musíte potom niečo spraviť, že spustíte nejaký generátor. Čiže budem zbierať rôzne kľúče, náradia, aby som to na niečo použil. V hre sa nachádza strašne veľa dverí, čiže do ktorých dverí vojdem, tak absolútne nebudem vedieť, čo ma bude očakávať, čiže to bude viac menej moment prekvapenia. Nebudem to teda ďalej zdržiavať a vrhneme sa na to. Zdá sa, že celý život sme pracovali na karikatúrach spoločne. 30 rokov skutočne odkráčali. Ak sa vrátiš naspäť do mesta, navštív starú dielňu. Je tu niečo, čo potrebujem, aby som vám to ukázal. Tvoj najlepší kamarát Joey Drew. Chapter 1. Moving pictures. Wow, ta grafika vyzerá dosť cool. V poriadku, Joe. Som tu. Ideme sa na to všetko pozrieť. Little Dew Darlene. Wow. Hrozne si tvorcovia tejto hry dali na tom úplne záležať, že aby to bolo všetko detailne spravené. A to sa mi veľmi páči. Na to, že to je free to play hra, tak to je akože pecka. Neskutočné. Bendy in Shipping Songs. Bendy. The Dancing Demon. Ship Songs. The Dancing Demon. Wow. No akože toto viac menej vystihuje len slovo, že wow. Ale nerobím si prdel, fakt to je krásne. Musíte si to aj vyzahrať, lebo nebudete vedieť, o čo prichádzate. Joe Drew Studio. Toto sa mi hrozne páči a tie koliečka, ako sa točia. Fakt to je povedené, jak by povedali Češi. Stolička. Stolička nám asi nič nedá k dispozícii, že by nám dala nejaký kľúč alebo papier. Voľa čo sa tu momentálne nachádza, to bude asi ten Bendy. Takže nič. Oh, tá postavička vyzerá dosť creepy. Toto keby ma akože... toto keby sa zjavilo niekde za rohom, že idem po nejakej chodbe, a len tak sa to zjaví niekde v rohu, tak akože... Naplašil by som sa. To ďalej nám tu svietí nejaká premietačka, ktorá nám aj preblikuje, keď na ňu nasmerujem. Čo sa stane, keď behnem oproti nej? Aha, dobre. Tak tvorcovia hry si dali naozaj na všetkom záležať. Čiže toto sa mi ešte páči a dokonca aj tie tiene, že keď do toho behnem, tak som taký trošku oslepený tým. Wow. Ale škoda, že tam nič nie je vidieť. A ty čo tak pozeráš na mňa, ty? Hororová postava. Dobre, čo sa stane, keď odkliknem na tú premietačku? Bude to mať nejaký následok, že sa niečo stane? Nič sa nestane. Je tu nejaký kľúč, alebo čo to tam je nakreslené? Možno, že by som mal použiť nejaký kľúč. Všetky dvere budú asi pravdepodobne zamknuté, čiže budeme musieť nájsť nejaký kľúč možno, predpokladám. Takže my si to tu ideme ešte tak omrknúť, kde čo sa nachádza. Exit, čiže východisko. Aha, čiže máme tu aj takéto niečo, čo by nás približne mohlo aj niekde navigovať. Joe Drew Studio. Art Department. Ink Machine Twitter Break Room. Wow, toto sa mi hrozne ľúbi, to je fakt cool toto, ako to tečie. Fakt si na tom dali záležiť. A tu je ďalšia tá kreslená postavička. Nedá sa niečím zobrať? Keby sa dala tá postava niečím zobrať, by to nebolo zle. Settings. Čiže ovládanie tam není, čiže budeme to ovládať len šipkami a možno medzerníkom. Dobre. Dreams come true. Sny sa stanú skutočnosťou. Ajajajajajaj. Toto nám už niečo napovedá. Že sa tu bude diať niečo veľmi škaredé. Tie dvere vyzerajú... Preboha, toto vyzerá ako nejaká brána do pekla. Nemáme nejaký kľúč, že by som to mohol otvoriť. A dosť nechutný zvuk počujem. Jasné, čiže nebude sa momentálne dať ísť do žiadnych dverí, pretože nemáme žiadny kľúč ani nič, čo by nám to umožnilo otvoriť dvere. Toto vyzerá jak nejaká garáž, toto vyzerá jak brana na nejaké garáži. Pozrieme sa teda ďalej, čo nás bude ďalej očakávať. Ink output schedule.
step. Watch your step. Čiže máme to preskočiť. Ak som tomu správne pochopil. Hej. Wow. Momentálne sa nachádzame v nejakej doline. Je tu nejaká pivnica, alebo ako by som to nazval. A presne som vedel, že toto nás bude aj očakávať, že budeme niečo musieť spraviť. Jasné, keď na to kliknem, tak ono to vlastne tým pádom nepôjde. Čiže budem musieť zobrať nejakú súčiastku, aby som niečo aktivoval. Netuším, čo to je, ale vyzerá to ako nejaký generátor a je tu vedľa páka, čiže bude to asi možno elektrina, si myslím. Čiže budeme musieť najskôr niečo zobrať. Toto nám už vyznačilo interact. Čiže čím to vezmem? Aha, ečkom to otvorím. Ečkom to všetko zoberiem. Aha, takže máme tu nejaké kolesa, súčiastky sú tu rôzne a tak ďalej. Zobral som to. A zase je tu tá strašidelná postavička. No páni, toto keby som akože fakt, že niekde to stretol len tak náhodne niekde v rohu, tak by som sa akože dosť zlakol. Vyzerá to dosť creepy. A teraz to použijeme sem. Tak, už sme to aktivovali a druhú súčiastku. A teraz by sme mali spustiť asi tento generátor. OK, a čo sa teraz stane? Oh shit. A teraz vidie nejaká ona. Zostudne nejaká Mary. Nie Mary. Fuj, to čo je? Toto je sci-fi, kámo, preboha, to čo je? Wow. Čo to do pekla je? A to ešte vypustilo paru. Bude nejaký parník. Človeče, to si dovol. Čo sa to tam hýbe? Dole sa hýbe nejaké koleso a tá reťa sa hýbe. Za pomoci toho kolesa. Čo to je? To bude nejaký motor alebo niečo také. Ale vyzerá to fakt akože psycho. Fakt to vyzerá psycho. Dobre, ideme sa teda pozrieť ďalej. Lebo ešte som tu neomrkol ostatné miestnosti. Je tu toho veľa. Oh shit. Tam sú dvere. Ale nejdem sa tam pozrieť. Pretože... Počkaj, ale dá sa ísť do tých dverí vôbec? Nedá sa tam ísť. Ja chcem ísť do tých dverí. Aha, dá sa tam ísť. Jasné, ale nepôjdem tam, lebo ešte najskôr si musím prehľadať ešte ostatné miestnosti. Čiže o malú chvíľočku sa tam vrátime. Myslel som, že keď stlačím M-ko, že mi tu zobrazí... Oh shit, zase tu je tá postavička. Myslel som, že keď stlačím M-ko, takže mi zobrazí mapu, že kde sa nachádzam. Nebolo by to špatná vec? Ježiš, jak som sa zlakol, až ma pichlo srdci toho zvuku tých dverí. Poďme sa teda pozrieť ešte ďalej, čo nás tu... Oh shit! Oh! Jau, moje srdce. Fuj. Normálne sa začínam potiť. Aha, toto som myslel, že musíme najskôr ešte prehľadať ostatné miestnosti, oh, že čo sa tu vôbec nachádza. Joey, čo sa to tu stalo? Oh shit. Je to psycho, ja neviem, čo to presne je. Čo to je za objekty, alebo... Neviem, či to je veľký motor, alebo čo. Nejaká krv tu tečie. Zvláštne sfarbená, do čiernej farby. Kutne, tie sviečky sa mi celkom páčia, ako horia. Plagát, ship songs. Kto sa smeje teraz? Ja sa smejem, prečo by som sa nemohol smiať? Kto mi to zakaže? Nikto. Ja sa môžem smiať, kedy chcem. Dvere sú zamknuté, nedá sa tam ísť. Dobre, vyzerá to dosť psycho. V každom prípade ideme teraz ešte to tak trošičku v rýchlosti poprehľadať, čo sa tu nachádza. Ešte som sa chcel pozrieť do pár miestností, lebo viem, že sú tu ešte nejaké miestnosti. A potom pôjdeme do tých dverí, ktoré som otvoril. Tie dvere sú tu. A to bude, že pôjdeme do nejakej pivnice, jasné. Ale poďme to... Oh! Prečo sa to zhaslo? Prečo mi to robíte? A teraz, že by sa otvorili dvere a volačo stade vyskočil. Fuj. To bolo nechutné. Dobre, takže, ešte to tu tak mrknem v rýchlosti, očekujem. Aha, tu sú ďalšie dvere a tie budú zatvorené, že? Á, jasné, zatvorené. Dobre, takže nič iné nám nezostáva, ako ísť do tých otvorených dverí, ktoré sa nám pre chvíľočku otvorili. Takže ideme sa tam teda pozrieť do tých dverí. Pretože nič nám to iné neponúkne, takže zrejme sem máme ísť. Nedajú sa ani zatvoriť, to by nebolo zle, keby sa dali zatvoriť. Zase je tu tá strašidelná postavička, ktorá sa tak divne na mňa pozerá a je opretá o stenu. Prečo? Prečo tvorcovia? Prečo ste to spravili? Je to nechutné. A že by sa to len tak zjavilo za mňou, fuj, ja by som zvreskol úplne. Bo vieš, to je také nečakané proste.
Je to dosť nechutné, fuj. Normálne mi až zimomriavky idú celým telom s tým. Proste, keď sa na to pozrám. Dobre, takže máme tu ďalší plagát. Don't forget to punch in it cold save your job. Toto máme aktivovať niečím? Neviem, či to mám aktivovať. Aha, máme nájsť power station. Čiže elektrickú stanicu máme nájsť. To akože viackrát mám stlačiť. Always on time. Nič sa nestalo. Neviem ako. Čo ďalej mám spraviť? Fuj, to čo je? Aha, ten zvuk nechutný. Aha! Teraz som dal Ečko. Čo sa stane? To som vypol? Tú premietačku? Aha, teraz ide ďalej. Viete, čo by bolo nechutné? Teraz ma napadla tá scéna z toho filmu hororového It, sa to volalo It tu, že by som to stlačil a že by tam niečo bolo v tej obrazovke. A naraz by som to vypol, nič. Stlačím a nejaký objekt by sa pri mňa približil. To mohli spraviť, to by nebolo špatné. To by som sa strašne posral z tej scény. Decka boli v takej akoby garaži, vypli premietačku a v tej premietačke sa nachádzal ten clown, ktorý ich pôvodne chcel zabiť. A vždycky keď to vypli, zapali, tak vždycky sa o niečo približil. To bolo nechutné. Oh shit. Wasted so much time in this chair. Whoa. Máme tu ďalšiu miestnosť. Looks like they knocked out a wall or two after I left. Whoa. Guess it took a few people to replace me. Tu už som asi očividne bol. Určite som tu už bol. Toto už som všetko prehľadal. Tá duska sa nedá rozbiť. Nedá sa rozbiť imžichu. OK, dámy a páni, pokiaľ sa vám video páčilo, tak určite budem rád, ak dáte like. Pokiaľ by ste chceli ďalšiu časť tejto hry, tak určite zanechajte obrovský počet lajkov na tomto videu. Takých 15 lajkov by som si predstavoval na tomto videu, aby som natočil ďalšie pokračovanie, pretože ďalšie pokračovanie by som musel kúpiť za 5 eur, čiže nech to aspoň za to stojí, čiže musíte dať sem veľa lajkov, čiže aby to aspoň za to stálo. Nezabudnite sa pozrieť na všetky sociálne siete, ktoré sú v popise videa. Nezabudnite mi dať follow na Instagrame a sledovať my Insta stories. No a vidíme sa pri ďalšom videu. A ešte som zabudol povedať, ak si na toto video natrafil zcela náhodne a zaujala ťa moja tvorba a prídem ti ako zaujímavý človek, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikneš zvonček, tým pádom ti žiadne video neunikne. Majte sa krásne a ďakujem vám za pozornosť, že ste toto video dopozerali do samého konca. Čau.